Vítajte, dnes sa rozprávame s mojím už medzičasom blízkym priateľom, dá sa povedať Andrejom Polákom. Andrej, ahoj. Ahoj, Peťko. Andrej, ty si taký podľa mňa unikátny zjav v tomto našom svete, lebo sa ti podarilo sklobiť chiropraxiu, teda prácu s tým fyzickým telom, a intuitívne liečiteľstvo, ktoré sa u teba prejavilo postupom času a ešte si aj dobrý psychoterapeut, takže ako to vnímaš ty, že sa ti to takto podarilo spojiť? Jednoduchá otázka, taká zložitá odpoveď na to. No v prvom rade som nič také neplánoval a nič som také, keď som začal robiť, povedzme s tým fyzickým telom, aj k tomu viedla ako dlhá cesta. Ja som sa venoval vo svojom živote rôznym prácam. Za celý svoj život som prešiel teda hodne rôznych prác, od kopania kanálov až pre čistenia, veľa okolo výpočtovej techniky, potom aj nejaký svoj vlastný biznis s partnermi ohľade obchodu. No a potom počase nejakým spôsobom sa vo mne začala otvárať nejaká, ako by som to povedal, potreba napomáhať ľuďom. Najskôr len tým blízkym okolo seba a neskôr asi aj, a nie asi, ale určite aj ľuďom, ktorí majú nejaký problém, najskôr fyzicky a počase aj akýkoľvek iný. Takže tá moja cesta začala cez to fyzické telo. A tým, že som kedysi športoval, tak som mal nejaké zdravotné problémy, ktoré sa riešili štandardným spôsobom cez lekárov a tak ďalej. Veľmi ťažko sa tam dalo pomôcť. Kamarát mi odporúčil, už je to možno cez 25 rokov, chiropraktika, kde som bol a za pol hodinu na stole urobil to, čo teda sa nepodarilo iným spôsobom za niekoľko mesiacov. Tak ma to vzhľadom k tomu, že som teda športoval, mal problémy, motivovalo, začal som sa tomu venovať a rozvíjať to postupne popri tej svojej klasickej práce, ktorou som prechádzal. A tak išiel čas a roky, až sa to dostalo dneska sem. Bežne ti človek zavolá, že dobrý deň, mám nejaký problém, bolí ma krk, viete mi to napraviť? A potom sa ten človek príde, ale asi nie je to vždy o tom, že som sa zle vyspal, alebo že som sa nejak zdvihol krabicu a krížoch mi seklo. Ty zrejme máš skúsenosti, že to súvisí možno aj s niečím iným. Keď som začal len s tým, že som začal len fyzicky reálne masírovať, tak už to možno je veľa rokov dozadu, tak som bol v takom istom presvedčení, ako keď mi tí ľudia volajú, že som sa zle zohol, alebo som len prechladol, alebo ma ofúklo, alebo som spal nakrivo, zaspal som pri počítači alebo pri televízore. Aj som sa tomu tak venoval, aj som k tomu tak pristupoval, aj som okolo toho veľa študoval. Aj samozrejme tie výsledky s tým fyzickým telom sa dajú do určitej miery veľmi dosiahnuť a dá sa veľmi pomôcť. Aj dá sa povedať, že pomerne veľmi rýchlo. Nie u každého, to treba povedať. Len po čase, po rokoch, keď som s tým pracoval a dostával som sa do situácií, kde sa tí ľudia opakovane vracali alebo prichádzali ľudia s rovnakým problémom, ale s inou príčinou, tak mi to trošku vrtalo v tej mojej hlave, že to bude asi ešte nejako trošku ináč. No tak som zase začal, tak ako som študoval ohľadom fyzioterapie a fyzického tela, tak som začal trošku hľadať tie odpovede, čo by za tým ešte mohlo byť. A to, ako sa cítime, aký náš je duševný stav, psychický stav, v akom prostredí žijeme, čo sa nám v tom živote deje v danom období, som začal spoznávať a pozorovať aj samozrejme cez svoj vlastný život a cez vplyv svojho okolia na seba, aj na svoje fyzické zdravie, duševné zdravie. Tak sa to začalo tak nejakým spôsobom otvárať k tomu, že dneska
Dneska sa snažím pozerať a vidieť ten problém na tom fyzickom tele nie len ako fyzický problém, ale ako problém nášho duševného stavu, fyzického stavu, energetického stavu a snažím sa to celé tak nejako spojiť. A asi z toho potom vychádza to, že tí ľudia po tej mojej terapii, po tom, čo spravíme, porozprávame, urobíme, je ten výsledok oveľa lepší a má taký širší záber, hlbší význam, ako keď sa zavedujem len tomu fyzickému celu. Čiže stávalo sa ti také niečo, že pokiaľ si nešiel do iných sfér, psychických, duševných, že ten problém sa vedel opakovať a možno z toho vzniklo takéto presvedčenie ľudí, že nechoď k chiropraktikovi, lebo za mesiac to budeš mať zase, on ťa síce napraví, je ti lepší, ale sa ti to vráti, lebo že také som počul, že to nie je len o tom, že prídem sem, ty ma postláčaš, popukáš a nič nevyrieším v živote, tak zrejme sa asi ten problém zopakuje. Nie vždy to tak je, ale vo veľa prípadoch to tak je. A zase len sám cez seba môžem povedať, že rovnako sa mi problémy opakujú, aj fyzické. A takýchto prípadov, a toto, čo ty spomínaš, že ľudia ako keby neveria, alebo nemajú tú dôveru v to, že chiropraktik im pomôže, je u nás veľmi rozšírené. Na druhej strane treba povedať, že istým spôsobom aj oprávnene, pretože to, ako to vidíme, ako to robím ja, ako to spájam ja, to fyzické telo s tým našim duševným stavom a ešte s tým energetickou úrovňou, neviem a nepoznám, že by sa takto niekto s tým ešte zapodieval. Áno, sú chiropraktici, ktorí sú určite výborní a bez debaty a ja nie som sám. Takisto je kopec terapeutov, psychoterapeutov, aj liečiteľov. Samozrejme, aj to je taká téma, ktorá u nás ešte stále rezonuje, lebo niekto si myslí, že je liečiteľ, niekto má nejaké schopnosti, niekto... Je to veľmi ťažko. Treba vyskúšať, mať skúsenosť a podľa toho sa potom k tomu postaviť. Takže treba to vedieť, uvidieť, spojiť. Ale na druhej strane treba povedať, že tak ako som spočiatku, keď som objavoval tie veci, že cez mňa sa ako keby podaria vyriešiť aj tie problémy toho bežného života pri tých ľuďoch aj v takom na pohľad obyčajnom rozhovore so mnou, tak som mal tú snahu tých ľudí k tomu ako keby trošku viac nie dotlačiť, ale ukázať a nakopnúť a ukázať, rozšíriť ten pohľad, to je to správne, to ľudia často používam, rozšíriť svoj pohľad, že keď ma niečo bolí, nemusí to byť len to, že fyzické, ale môže to byť za tým aj to, že som sa pohádal so svojou partnerkou, manželkou, mám dlhodobý problém v rodine. Tak sa to snažím pri tom každom rozhovore s novým klientom tak v takej ľahkosti načrtnúť a je na ňom, či má chuť s tým pracovať, či má už ten svoj pohľad taký už pred tým môjim príchodom otvorený, lebo už dnes sa ten svet otvára a ľudia vidia, vnímajú a počúvajú a študujú a na internete toho je strašne veľa. Tak ak má chuť, tak ideme aj týmto smerom. A ak vyslovene k tomu nemá dôveru, má zlú skúsenosť alebo nechce, tak už ostávam pri tom, že urobím s tým fyzickým telom veci, ktoré častokrát zafungujú veľmi rýchlo a okamžite. A aj tí sú spokojní. No. Takže sa to snažím tak rozdielovať, kto k čomu má sklon, kto čo chce so sebou urobiť. Ja mu ako otvorím a ponúknem tie možnosti, ktoré som schopný mu napomôcť, i keď nakoniec to vždy tak je, že každý ten, ktorý sem príde, musí so sebou niečo urobiť, či už s tým fyzickým telom, alebo s tým postojom k svetu, k sebe, prácou na seba. A potom sa mu bude môcť ten jeho zdravotný stav zlepšiť do tej miery, do ktorej to je možné.
takých tých duchovných sférach často teraz počúvam, že vlastne ľudstvo sa vyvíja. Máš aj ty také skúsenosti z tvojej praxe, že za tie roky sú ľudia možno otvorenejší týmto iným aspektom zdravia, že to nie je len o tom fyzickom? V každom prípade sa niečo ako keby v tom svete mení a tí ľudia sa stávajú takými otvorenejšími, vedomejšími, majú záujem ten svoj pohľad na to svoje zdravie rozširovať. Je tu veľmi veľa vecí, ktoré zachádzajú v tom duchovnom, spirituálnom ďaleko z môjho pohľadu. A ja som taký počas svojho vývoja, aj svojich učení, aj spoznávania toho nielen fyzického, ale aj spirituálneho, duchovného, duševného, nazvime to týmito inými názvami, prešiel rôznymi vývojmi. Aj som chvíľočku uletel, ako každý, ktorý sa tam chvíľočku dotkne. Ale chvála Bohu, teda stále mám pri sebe ľudí, ktorí mi ukázali tú cestu, že sa treba nevyhnutné sa uzemňovať, vracať sa naspäť, pretože je to strašne krásne tam ulietavať, ale tu na Zemi nám to v podstate k veľa veciam nepomôže. Práve naopak môže nás to ešte viac zo seba vzdialiť a vyhodiť. Takže na tú otázku odpovedať z môjho pohľadu a z toho, že sa s tými ľuďmi už zo pár rokov stretávam, sa niečo deje, mení, ľudia sú otvorenejší, minimálne majú schopnosť a chcú sa o tom dozvedieť. Niekto viac, niekto menej, niekto do väčšej hĺbky, niekto len tak na povrchu. V každom prípade tie možnosti tu dneska sú, len treba povedať, že v dnešnej dobe je dôležitý ten zdroj tej informácií, lebo zaručených liečiteľských rád je plný internet. Aj rôznych ľudí, ktorí sa tomu venujú, je plný internet. Niektorí, ktorí majú schopnosti, niektorí, ktorí ich nemajú. Takže z môjho pohľadu treba, aby každý zdravým rozumom usúdil, vyskúšal, porozprával sa, počúval nejaké odporúčanie a tým smerom začal so sebou nejako robiť. Neviem, či som neodbočil, Peťko, z tej otázky tvojej. Nie, super. Práve včera som sa dostal k takej informácii, pekne to bolo povedané, že tí, ktorí sa snažia uletieť a ísť čo najvyššie do duchovných, tak to je ako keby strom, ktorý rastol bez koreňov. Že tí, ktorí chcú rásť vysoko, najprv musia pustiť hlboké korene. Lebo inak sa ten strom, to zdravie môže podlomiť z ničoho nič. A že práve naopak, že aj semienko rastliny najprv pustí korene, až potom začne rásť hore nad povrchom zeme. A v tej temnote, v tej tme, tam sú tie živiny a tie minerály, čiže človek najprv musí ísť do tej svojej tmy a nájsť tam takéto podobie a potom môže vlastne rásť ďalej. Takto to je, ako hovoríš, aj to pekne znie a je to také múdre. Zase z mojej skúsenosti za seba, ak sa tou cestou nejakého toho najskôr osobnostného rozvoja, potom možno toho duchovného, neskôr spirituálneho, raz rozhodneš kráčať, tak prirodzene, ak máš to šťastie, že sa stretneš s ľuďmi, ktorí ťa niekam dovedú a vedú správnym smerom, napriek tomu, zase za seba hovorím, na chvíľočku uletíš. Lebo v tých iných svetoch je človeku tak dobre, vieš, tam nemáš tú starosť zrazu, máš pocit také ľahkosti a toho všetkého a máš ten pocit toho, že toto je presne to, že z tých každodenných starostí v práci, z rodiny, z toho bežného života, tam tak krásne zrazu uletíš a si ležíš na tej posteli alebo sedíš na tom gauči a ako ubehne ty hodinka, dve a ty si proste potom sa vrátiš a potom ťa to pekne prepleskne, lebo sa otvoria dvere do decka zo školy a už je tam zase ten bláznec, čo bol. Takže postupom toho času potrebuješ prísť na to a je dobre, keď ťa niekto rozumný sprevádza, že presne ako si povedal, keď chceš
sa niekam posúvať, tak sa najskôr potrebuješ uzemniť a to je jedna obrovská téma, to je čo je uzemniť sa, čo je vrátiť sa naozaj na zem a mať tie nohy pevne v zemi alebo zakorenený byť. To je veľká téma, ktorou sa zapodievam aj ja sám momentálne a snažím sa teda čím viac uzemňovať. Teraz myslím, že sa celkom aj rozvíja takéto doslovné uzemňovanie, že kontakt so zemou, že ľudia chodia bosí, chodia už len aspoň na 10 minút denne mať kontakt so zemou, lebo postupom času všetci máme nejaké topánky gumené, sme odizolovaní. Sme odizolovaní doma, sme odizolovaní v prírode. Stačí sa už len dotknúť niekedy stromu. Myslím, že aj ty máš svoj obľúbený. A čiže to je taká možno prvý krok, že naozaj sa uzemniť a potom poznáš ešte nejaké iné typy uzemňovania? Možno ísť do seba? No vieš, uzemňovať sa z toho, čo ja poznávam a z toho, ako to ja vnímam, je veľmi veľa spôsobov, ako sa uzemniť. Aj z tých bežných svetských životných okolností sa každý v tom živote, bez toho, aby sme si toho boli vedomí, uzemňujeme. Uzemňujeme sa jedlom, uzemňujeme sa pôžitkom z nejakého zážitku, či už športového výkonu alebo umeleckého. Uzemňujeme sa takým príjemným a častokrát v blízkosti blízkeho človeka. Sexualita a sex ako taký je uzemňovanie, forma uzemňovania sa tu na Zemi. Takže to sú rôzne formy týchto svetských uzemňovaní a potom sú rôzne techniky. Aj mentálne uzemňovanie, práca zmyslov, to je zase jedna veľká téma, kde si vieš a môžeš a máš a je tam tá potreba cez tú myseľ s rôznymi technikami uzemňovať svoje telo do tej zeme rôznych tými technikami cez myseľ a vizualizácia a tak ďalej. A potom je tu aj to uzemňovanie, spojenie so zemou, ako ty hovoríš, to je, že si bosý. Áno, je to dobré spojiť sa so zemou, v prípade, že teda stojíš na tej skutočnej zemi, že nie si na 45. poschodí paneláku, respektíve mrakodrapu a chodíš vyzutý, tak tam sa moc neuzemníš. Ale keď máš tu možnosť, máš rodinný dom, ideš na prechádzku, tak sa vyzúť a spojiť sa s tou zemou je výborný spôsob. Dokonca som zaregistroval také krátke videjko na tých sociálnych sieťach, kde pánko rozpráva, že len pol hodinku vložiť napríklad ruky do zeme je spôsob uzemňovania sa, respektíve s nejakou pridanou hodnotou rôznych mikrobov, ktoré vstupujú do našich čriev a vytvárajú nejakú mikroflóru, ktorá nám pomáha k imunite. Takže tých spôsobov, ako sa uzemňovať, či už fyzicky, mentálne, alebo cvičeniami, alebo tým bežným životom je veľmi veľa. A minimálne bolo dobre, keby každý aspoň trošku sa tým začal zapodievať a niečo si našiel, čo ho dokáže nejakým spôsobom uzemniť. A hlavne sú ľudia, ktorí často a veľa ulietavajú v tom živote, že sú takí sníčkári, alebo sú takí ľudia, ktorí sa veľmi ťažko ako keby do toho sveta bežného dostávajú a ťažko sa sústredia a myseľ im ulietáva rôznym spôsobom. Sa ťažko vedia na svoje pracovné výkony sústrediť. Takže pre nich by bolo možno dobre nájsť nejaký zdroj, ktorý je, ako by som povedal, overený a uzemnený zdroj a niečo začať so sebou robiť. Asi dôležitá súčasť toho je počúvať možno svoju intuíciu, že či naozaj ma to k niekomu ťahá, či rezonujem s tým, čo niekto hovorí a možno ísť k tým ľuďom, ku ktorým naozaj cítim aj takú tú nejakú intuitívnu previazanosť, že nie je to o tom, že niekto mi povedal, že tento je dobrý, tak teraz
tam pôjdem. Lebo aj tých ciest v živote je veľa a nie každý môže kráčať asi po tej istej, takže ani tie vzory a tých učiteľov a tie zdroje informácií nemusí mať každý rovnaké a tú jednu skutočnú pravdu. No, to je zase obrovská vec, čo si na záver povedal, tú jednu skutočnú pravdu. Tú tému ani dneska nezačíname, to môžeme niekedy, keď... Tak skôr to, že kde ma to ťahá, že... Áno, rozumiem, čo sa pýtaš. Vždy je dobré, ak sme schopní nejaký ten svoj vnútorný pocit, intuíciu, niečo nás vnútorne vedie, každý to máme, začať sa učiť počúvať, alebo vôbec ju začať vnímať. A byť schopný ju aj poslúchnuť. No je to veľká vec. To je to najtežšie asi. To je veľká vec, sám so sebou to viem a každý si s tým prešiel, každý, kto si to bude pozerať, myslím, že zažil v živote, že teda mal ten pocit, že tam nemá chodiť a potom sa o tom presvedčil, alebo že to mal urobiť a potom si búchal hlavu, že to neurobil. Proste naučiť sa počúvať tú svoju intuíciu, to je vlastne počas celého nášho života, to je niečo, čo máme rozvíjať. Takže áno, počúvnuť svoj pocit, zároveň použiť ten zdravý rozum, to znamená, že keď niekto sľubuje nejaké zázraky na počkanie, asi to nebude všetko úplne OK. Rovnako máme kopec známych priateľov okolo seba, takže to je ten spôsob, kedy sa odovzdávajú tie informácie, ako hovorí kamarát, že sa to šíri per huba, vieš, od úst k ústam. Takže to treba zobrať do úvahy a nakoniec, ak kdekoľvek pôjdete, treba vyskúšať, mať ten svoj zdravý rozum, odstup a uvidieť. A keď vám to napomáha a je to v rámci všetkých slušností a tak ďalej, tak treba to ďalej rozvíjať. Hovorím zase ten zdroj, od koho a s kým, lebo tých možností je dneska strašne veľa. Ty v svojej praxi, možno teraz trošku zmeníme tému, používaš aj, myslím, že čínsku medicínu, čo sa týka nejakých zmesí, ktoré ty ľuďom odporúčaš. Myslím, že veľa z nich má konkrétny účinok na nejaký konkrétny orgán alebo rôzne iné účinky, to už možno povieš ty. Ľudia v dnešnom čase, tak ako je to dneska, je to možno 6-7 tisíc ľudí, čo ako klienti cezo mňa prešli. Keď som začínal, to bolo veľmi čisto fyzické telo, že masáž a potom neskôr chiropraxia. Dneska už tým, že sa ľudia cezo mňa prešli nejakými terapiami, nejakým liečením, alebo odporúčaniami, alebo zmenou postoja k životu. A jednou z nich súčasťou je aj svoje tie byliny z tradičnej čínskej medicíny. K tomu poviem trošku viacej, aby si ľudia nemysleli a nemýlili si ma s nejakým bylinkárom alebo s človekom, ktorý absolútne vyslovene praktikuje tradičnú čínsku medicínu. Nie je to tak. Študujem okolo toho, naberám skúsenosti. Zase, či dobre, alebo bohužiaľ, s vecami, ktoré som ja pozažíval na svojom vlastnom živote, na svojom vlastnom tele, na svojom vlastnom zdraví, tak to bolo aj súčasťou toho, že som svojho času mal tú možnosť a stretol som pána doktora Mačeka, čo je človek, ktorý mi ukázal ešte zasi ten obzor rozšíril a veci vníma, vidí zo širšieho kontextu. On tú tradičnú čínsku medicínu má premakanú a má tie schopnosti. Tak od neho sa nejaké veci prebral, učím sa a mám tú schopnosť potom pospájať a podporiť, by som povedal, tú terapiu, ktorú spravím na fyzickom tele, ktorú spravím na tej duševnej úrovni pri tom rozhovore, ešte aj s tými bylinami, ktoré nám teda z vnútorného sveta vedia napomôcť uvoľňovať rôzne tie emócie, to je to správne slovo, ktoré si sa pýtal, čo nás ovplyvňuje, tak to sú tie emócie, ktorými my žijeme a tie nás do veľkej miery ovplyvňujú. Najskôr to všetci vnímame na tom našom duševnom stave, ale on sa neskôr, ak je to dlhodobý problém, prejaví na tom fyzickom tele. Takže tá terapia u mňa spočíva v tom práce s tým fyzickým telom, s tým rozhovorom, s
tou diagnostikou, s tým uvidieť, ako žijem, v akom prostredí žijem, čo sa mi v tom živote deje alebo dialo a snažiť sa to nejakým spôsobom pospájať tak, aby sme aj nielen fyzicky, ale aj mentálne pochopili, že nás tie emócie zraňujú, spôsobujú nám nejaké problémy najskôr na tej duševnej úrovni, potom energetickej a nakoniec aj tak toho fyzického tela. Má to takú svoju postupnosť, takú s tým, ako to poznám ja, ako to vnímam ja. Spája sa to s množstvom vecí, ktoré nájdete na tom svete dneska. A nikoho do toho nesnažím sa vnúcovať, len to je všetko ako keby moje poznanie, s ktorým som prešiel. A tak sa snažím aj pri tých terapiách ľuďom povedať a tak sa to snažím aj teraz. Možno by som to chcel povedať, že to nie je to jediné, že tak ako jediná cesta, ale je to niečo, čo som ja spoznal a s tým, čo som ja zažil a to, čo zažívam a viem, ako to funguje, tak potom sa snažím odovzdávať tým druhým. A každý má možnosť si z toho vybrať, čo z toho chce, alebo kam ho to ťahá, v čo naozaj niekde hĺbke seba verí. Takže ty si taký švajčiarsky nožík pomaličky. Ja som taký švajčiarsky nožík, hej. Sú klienti, čo mi hovoria, že som masér, potom som chiropraktik, potom som liečiteľ, potom som šamán, potom som pán doktor a tak. No. Je to sranda. Ako by si sa ty zadefinoval? Ja na toto neviem odpovedať. Som pre kamarátov, som Ajo. Ja som Ajo. To je fajn, to sa mi páči. Aspoň dúfam, že tak stále je. No. V občianskom to máš, takže to sedí. Je nejaký problém, ktorý je možno častý a veľmi ľahko, že by si poradil teraz ľuďom, že čo predísť, neviem, stále mi kríže vyskakujú, stále ma krk bolí. To je presne taká tá dobrá otázka, že mi ľudia zavolajú a súdom, aby sa mi to vyriešil, vieš, cez ten telefón. Napriek tomu, že sa tie veci neustále opakujú a teraz rôzne tie seknutia, bolesti a všetko, čo nás kvári cez chrbticu, cez bolesti brucha, neviem, cez zrak, cez čokoľvek, má vždy častokrát spoločného toho menovateľa, ale nedá sa to tak povedať a neexistuje to zase z môjho poznania, že by sme povedali, že a presne takto to bude. Lebo bude, poviem tak jednoducho, 9 ľudí, ktorí tú príčinu budú mať takú a ten 10. takú nebude mať. Ale sú tam nejaké spoločné možno? Sú tam spoločné známky, áno. A sú to práve tie naše emócie, ktoré prežívame v zmysle radosti, strachu, smútku, hnevu, obáv, neistôt, nenávisti, trúchlenia, pripútanosti. A každá z tých emócií má toho spoločného menovateľa a má to isté ako keby pravidlá, ktoré však ale majú tie svoje výnimky ako všetky pravidlá. Nás zraňujú na tej duši a zároveň aj na tom fyzickom tele. Nedokážem ti povedať, nechcem ti povedať, pretože akokoľvek by som teraz vyslovil niečo, že toto je to a na to zafunguje toto, tak snáď to bude niekto pozerať a hneď by sa toho mohol chytiť a aby to vyskúšal, nezafunguje to, tak už hneď skončím že to je ten šarlatán, jak to zobľúbo sa hovorí. A tak ľudia nie sú neprajní, hádam. Sú aj prajní, ľudia sú aj neprajní. Vieš, celý svet je aj dobrý, aj zlý. Každý vidí, čo chce. Tak to je, no. A možno zmením tú otázku, že čo by najviac ľuďom pomohlo, také nejaká jednoduchá rada. Neviem, možno 10 minút meditovať. To je dobrá vec, čo by ľuďom pomohlo. Ľuďom im pomohlo, keby rozšírili ten svoj pohľad.
To už som dneska povedal. A častokrát, keď prídu za mnou, že už majú nejaký dlhodobejší problém, možno aj vzťahový, lebo aj tak sa to rozvinulo, že častokrát robím aj také terapie, kde s fyzickým telom nerobíme, ale je to o tom rozšírení toho pohľadu. Lebo každý to nejako vidíme, to, čo žijeme. A nevieme, nedá sa nám, nikto nás to nenaučil, pozrieť sa na to ináč, rozšíriť ten svoj pohľad, nebyť v tom taký zaškatulkovaný. A to by pomohlo, to určite každému, bez výnimky a v akomkoľvek smere v pomoci, či duševnom zdraví, fyzickom zdraví, alebo len náhľade na život. Mám niekedy pocit, že väčšina ľudí je tak naučená systémom, že mám nejaký problém, idem najprv za lekárom, riešim dlho, dostanem sa na rád o 3 mesiace, riešim, nepomôže a potom začnem, dobre, tak teraz skúsim nejakého liečiteľa, teraz skúsim nejakého takého alternatívu, že nepozriem sa na problém komplexne, že idem najprv cez to fyzické telo, ale je to možno asi taký vývoj, že tak sme boli naučení, alebo tak fungoval ten systém niekoľko desaťročí dozadu. Ale vďaka tomu asi, čo si spomenul aj tomu otváraniu obzoru, že pozerať sa už od začiatku, to ako ti niektorí volajú ako doktorovi, že začnem to riešiť komplexne. Rozumiem. Rovnako som to žil ja. A chcem povedať, aj musím povedať, že čo sa týka lekárov, zdravotníctva, ja som ten, ktorý, keď mi ľudia prídu, alebo mi len volajú, tak mám ten pocit a vycítim, že ten človek potrebuje toho lekára, naozaj reálne ho potrebuje. Sú tam kopec úrazových stavov, kde sa o mne dozvedeli, že viem pomôcť. Ja ich rovno naozaj odporúčam k tomu lekárovi, lebo je tu urgentná medicína, kde ja nie som lekár, to chcem zdôrazniť, nie som lekár, ako vyštudovaný lekár. Veľa som sa snažil učiť, aj som naozaj študoval ohľadom nášho zdravia, aj fyzického zdravia, anatómie a tak ďalej. Ale sú veci, ktoré tí lekári vedia urobiť, je na mieste to zdravotníctvo, tá urgentná medicína. Takže treba to zobrať do úvahy. Samozrejme. Tým chcem len povedať, že aj keď prídu za mnou ľudia, snažím sa nepreceňovať svoje schopnosti a už bolo veľa takých klientov, ktorých som poslal k lekáru, lebo som im nejakú diagnostiku urobil a nakoniec to tak bolo a bolo treba, aby sa aj liečili. Prichádzajú ku mne ľudia, ktorí, tak ako si povedal, prejdú všetkých lekárov a potom prídu ku mne. Možno by sme mohli rozlíšiť medzi akutným a chronickým problémom. Lebo Áno. keď si zlomím nohu, nepôjdem meditovať a dúfať, že sa mi napraví. Presne tak to je. Tak, ako som povedal, zdravý rozum. Že mám zlomenú nohu, tak si pôjdem za lekárom, nech mi ju nejakým spôsobom ošetrí to, čo oni vedia. V tom je západná medicína úžasná. Rovnako je fantastická v tom, že ti dneska vymenia tak odľahčene polovičku tela. Zoperujú ti dneska kolena, bedra, obličku ti transplantujú, srdiečko ti opravia. To sú veci, ktoré ja neviem, ani nikdy nebudem vedieť. A potom je zase tá medicína západná v niektorých tých, ako si povedal, chronických veciach častokrát bezradná, lebo tam už je to potom pospájané s tým našim duševným stavom a s tým, čo žijeme a s pohľadom na sveta. A tam je možno dobré pootvárať ten svoj pohľad a ísť sa poradiť. Nemusí to byť za mnou kľudne. Je kopec psychoterapeutov, ktorí to majú spojené, majú vyštudované, sú šikovní, vedia pomôcť ľuďom. Ja sám som počas života navštívil takýchto ľudí, lebo som mal ťažšie obdobie životné, kedy som to potreboval, tak som to vyskúšal a funguje to. Len sa porozprávať možno s niekým. Takže je dobré, keď ľudia za mnou prídu, majú za sebou pochodených už veľa lekárov. Je rovnako dobré, keď za mnou prídu ako prvým, lebo keď niečo spravíme, podarí sa nám, tak nemusia k tým lekárom chodiť. A keď to nejde, tak ich tam sám pošlem. Takže spojiť to z môjho pohľadu aj tú západnú medicínu, aj s tými rôznymi, sa nazývaš alternatívnou medicínou,
je asi v tom živote to najlepšie riešenie, z môjho pohľadu. Viem, že aj ty sám veľmi rád medituješ a meditácia je určite prospešná, lebo to telo vieme celkom zrelaxovať, že sa človek si dá šlofíka alebo sa vyspí, ale málo ľudí v dnešnej dobe vie vypnúť myseľ a možno práve toto chýba veľa ľuďom, že nevedia si dať taký ten relax možno pre hlavu. Ako to vnímaš? Meditácia, to slovíčko, ten pojem dnes je aj v zmysle toho, že sa ten svet otvára, ako si povedal. To je veľká téma, obrovská téma. Ja kým som sa dostal k tomu, že som začal najskôr tie relaxačné cvičenia a posledných pár rokov pracujem a snažím sa teda aj s tým pojmom meditácia. Tiež mám to šťastie, že mám o svojom živote aj svoju majsterku, priateľku, učiteľku Dariušku Feherovú, ktorá ma k tomu priviedla. A ja som bol tiež ten, že sa to teda viem všetko pochopiť, naučiť a všetko to tomu porozumiem a už potom to budem vedieť. A bol som o tom fakt presvedčený. To naše mentálne, rozumové poňatie aj toho, čo rozprávam a toho, čo žijeme, je veľmi dôležité. Bez toho to nejde. Najskôr tomu vôbec nerozumieme, potom sa to nejako dotýkame, potom to potrebujeme trošku porozumieť, pochopiť, ale to má zase svoju úroveň, hranicu. A pokiaľ sa chceme dostať ďalej, tak nám nakoniec naozaj nič nedostane, len začať rozvíjať ten vnútorný svet a ten sa dá rozvíjať naozaj len tou meditáciou. A to nie je relaxácia. Relaxácia je presne to, čo si povedal, že si pustíme dobrú hudbu, pustíme si niektoré tie meditácie, ktoré sú relaxácie. A je to výborné pre ľudí, ktorí si chcú trošku odpočinúť, aspoň na chvíľočku vypnúť tú hlavu a oddychovať. Čiže je veľký rozdiel medzi relaxáciou a meditáciou? Z môjho poznania, z môjho vnímania, toho, čo mňa múdrejší učia a vedú, je to rozdiel. Je to veľký rozdiel. To si ešte v dnešnej dobe stále ľudia mýlia, že keď ma niekto vedie do predstav a ilúzií a krásnych obrazov. Čiže predstavte, že ste na lúke, sedíte. Áno, je to spôsob, kedy naša myseľ sa zužuje tá pozornosť na niečo, je to priestor, kedy začíname oddychovať, čo je veľmi prospešné a treba to robiť. Meditácia je z môjho poznania už naozaj makačka, je to práca, je to proste spájanie sa so sebou a hlavne s tou pozornosťou, to je to správne slovo, udržať tú pozornosť, na niečo ju smerovať, fokusovať, to sú tie slova. Tých meditácií je množstvo. Meditácie na božstva, meditácia na telo, meditácia na obrazy a tak ďalej. Je to práca s tou pozornosťou a s tou myslou. A to už je niečo, kde treba mať tú bdelú pozornosť. A tá bdelá pozornosť je na niečo sústredená. A to už je naozaj práca s tou myslou. A tam už potom vieme počase dosahovať aj zmenu svojho bežného vnímania, myslenia. Byť viac koncentrovaný. A tam sa nám potom počase v tých rôznych úrovniach tých meditácií môžeme prehlbovať to svoje spojenie so sebou a tým pádom sa tam spájame s vesmírom, s Bohom, s priestorom, proste s tým, čo nás tu prevyšuje. A to je taká makačka. Čiže ja to vnímam tak, že máme na telo wellness, že idem na masáž do sauny a existuje cvičenie, kedy makám v posilke a takisto pre tú myseľ, že máme relaxáciu pri tých pekne, to si celkom... A potom je to cvičenie, kedy naozaj áno. tam pracujeme s tou sústredenosťou, možno to je taký
nejaký virtuálny pojem, ale naozaj... Ale pekne si to povedal, dá sa to tak obrazne povedať. Keď chceme budovať, tak musíme makať. Nie je to... Áno, aj makať sa dá v tom, že nič nerobiť a sústrediť tú pozornosť je tiež veľmi náročné, lebo tých prekážok je tam veľmi veľa. Tá naša myseľ je roztekaná, rozharaná, každý sám vieme, koľko myšlienok nám máme za deň, alebo je tá myseľ práve naopak veľmi vyčerpaná, unavená, ospalá. To sú všetko také tie základné prekážky v tom, ak chceme začať meditovať, vôbec to usedieť, vôbec byť schopný sa čo najmenej v tom fyzickom tele hýbať, spracovať tie myšlienky, ktoré prichádzajú a naučiť sa s tým celým pracovať. Treba to vyskúšať, treba zase vypočuť si niečo na tom internete a zase sa vrátim k tomu pôvodnému, vybrať si to, čo nás ťahá, to, čo nám robí dobre, zase ten zdroj, s kým, o čom, ako, do akej hĺbky. Ale tie možnosti sú tu a treba to zase vyskúšať a nenechať sa odradiť od toho, že keď vám niekto povie, že si sadnite, však si každý môže skúsiť len sadnúť a skúsiť sa, ako sa hovorí, keď si schopný sa 7-krát nadýchnuť, pomalečky v kľude, možno na 5 dôb, zadržať dých a 7-krát vydýchnuť. A keď sa ti medzi tým podarí, že nepríde žiadna myšlienka, tak už to bude veľká vec, tak si to môže každý ako cvičenie vyskúšať a uvidí, aké je to jednoduché a zároveň aké je to veľmi, nie že zložité, len na to nie sme zvyknutí, nemáme tú myseľ vytrenovanú. Ja to vnímam tak, že ani prvý deň, prvý týždeň, prvý mesiac v posilke nie je ľahký, ale rovnako ako s tým telom, že zosilne po čase, že naozaj je ten progres potom aj v tej meditácii a že naozaj sa to posúva niekam. Áno, len to nie je to tak vidieť veľmi a nie je to vidieť v zrkadle vôbec. Dokonca ani v tom vlastnom živote spočiatku to nie je až také citeľné, vnímateľné. Je ten postup veľmi maličký, pomalý. Ale ak teda človek vydrží a robí to pravidelne, tých techník je strašne veľa naozaj. A všetci tí múdri lámovia z tej východnej filozofie rozprávajú o tých cvičení. Nájdeš dneska, sú stovky, keď ne tisícky, tak všetci tí lámovia naozaj už, ktorí prešli v tom živote niečo a nejakým spôsobom sa dokázali so sebou pospájať, tak hovoria, že treba nájsť to jedno cvičenie a jedno cvičenie treba praktikovať a treba ho robiť a treba ho robiť pravidelne a dlhodobo a potom sa ten výsledok bude pomalečky dostavovať. Tu tak menej nápadne ako pri tom cvičení, lebo tam si dáš za mesiac na bicepsoch späťky na desinu, ale tu to pôjde tak postupne. To neuvidí, že teraz... Ale tá tvoja myseľ sa bude meniť, ty možno počasie zbadáš, že si pokojnejší alebo menej podráždený, alebo reaguješ na veci ináč. Čiže máš záverečná otázka na dnes? Čo je ten cieľ tej meditácie? Taká jednoduchá. Z môjho pohľadu je vedieť trošinku pracovať s tou mysľou, upokojiť tú myseľ, to znamená, to nás vlastne v našom bdelom stave, odkedy otvoríme oči, sme sa ráno zobudili a ideme spať, tak stále tá myseľ nás doprevádza, na všetko reagujeme cez tú myseľ a reagujeme na veci cez naše emócie a cez naše zážitky, ktoré sme kedy zažili, reagujeme na veci. A tá meditácia má z môjho pohľadu zase za seba, hovorím, zmysel cítiť sa pokojnejší, reagovať na veci s takým ako keby väčším kľudom, odstupom, aby sa nás toľko nedotýkali, aby sme boli aj v tom vnútornom svete taký pokojnejší, vyrovnanejší. Cítili sa proste vnútorne, v tom našom vnútornom svete lepšie. To je za mňa, no. Určite sa tam dá použiť strašne veľa benefitov z toho. Sú tam samozrejme aj ako keby nie, že
nie benefity, ale treba povedať, že keď sa ten človek zapodieva naozaj a do hĺbky s tým začne pracovať niekoľko rokov, tak tam sa potom uvoľňujú aj tie naše naozaj hlboké traumy a veci cez to naše poznanie seba samého a niekedy to potom trošku aj bolí, ale zároveň pomôže uvoľniť to napätie, ktoré vo vnútri máme. Takže za mňa zase pre každého skúste vyskúšať a uvidíte, čo to bude s vami robiť s každým. Dobre, už len povinná otázka, ktorú pridávame do každého videa. Čo je podľa teba zmysel života? Zmysel života? Tak to neprezradím, to si nechám do ďalšieho videa. Dobre, ďakujem pekne. Ajo Polák. Ahojte všetci, ďakujem pekne za pozornosť a že ste to všetci dopozerali, tak o to viac ďakujem. Ďakujem aj ja. Ďakujem, Peťko. Veľa zdaru. Ďakujem aj tebe.